nesmiem sa dotknúť zelenej. Wow, super. Čiže končím. Lebo som sa práve dotkol zelenej. A takto budem, a môj cieľ je zabiť draka bez toho, aby som sa dotkol zelenej. Ale aby som to nemal ťažké, tak v nedru budem mať namiesto zelenej červenú. Sice od 1.16 to až taká výzva není, ale, prečo ma to vypolilo seri? Ale stále je tam dosť červené, aj ten červený biom, iba ten modrý biom by ma mohol zachrániť. Čiže, prečo mám Steva? OK, tak chvíľu si počkáme. Ak zlo vidíte, počkajte a už by ste mali dobre vidieť. To je moja postavička. Toto je sestrina postavička, toto je tiež druhá, toto je moja. A tentokrát proste budem vytvárať svet. Je to plýtvanie priestorom, ale to nevadí. A vlastne OK, nesmie sa dotknúť zelené. Ja by som to nerobil dokola, tak si to takto dám a takto musím začať. Čiže ja by som prvé, nedá sa nepočíta, lebo to by som tu bol do nekonečna. Nakopem si nejaké bloky, ale ani z vrchu sa nesmiem, ani z bokov dotknúť zelenej. Fú. Nesmiem sa dotknúť. Dobre, som hore. Musím sa dostať tam na ten piesok. A keď mi na to nevystačí hlina. A hlavne nesmiem spadnúť. Teraz je keby podobno bol vod. Poď. Musí. Tu dám jump. Radšej nie. A tu dám už jump. Yes. A som na piesku. Nesmiem sa dotknúť červenej a zelenej. Skoro som sa dotkol tej liány. Čiže môj cieľ je zabiť Ender draka. A potom do komentárov z minulého videa ešte aj napíšte, že či by ste chceli hardcore sériu alebo ultra hardcore, podobnú jak Jakari, akurát by som iba akože verzia podobná jak Jakari. Modrej sa asi môžem dotknúť. Lebo tam sú tí riasy, tých sa bojím. Antipartikly. Ani ich sa nesmiem dotknúť, čiže teraz veľký pozor. Rukou sa to nepočíta, keď sa ich dotknem. Iba nohami. Alebo telo. Čiže to je ťažšie. Veľa ľudí natáčalo podobné, že sa nesmiem dotknúť takej a takej farby, ale ja sa nesmiem len telom. Iba rukou sa môžem. Čiže teraz, ja by som si asi mal spraviť loďku, lebo tu tí riasy sú fakt nebezpečenstvo. Lenže tu je jeden strom. Lenže nad ním je zelená. Čiže ja budem musieť robiť to takto. Že tu si urobím takú ako keby striežku, tak. Teraz sa nedotýkam z vrchu zelenej. Potrebujem základné nástroje. Tu si zničím blok. Už som náhodou na tú zelenú nestúpil, lebo keď vstúpi na zelenú, tak automaticky zomrie. Akože minule som nezomrel, lebo niekedy si to bugne, alebo pri spawnu sa mi to neráta. A tu už je podmorský zombík, čiže super. Hej, akurát to musí byť bažina, proste samá zelená. Taký tmavá, ale samá. Poď. Nie, ja sa nesmiem dotknúť zelenej tempo. Haha, tu na mňa nedočiahneš, haha. Na mňa nedočiahneš, haha. Aha. Au! Nesmiem tak riskovať. To, čo som práve urobil, ja som si vykraftil toto drevo divné. OK.
A minul som na to všetko moje drevo. Čiže crafting, tyčky. Teraz potrebujem, ak si dobre viem, tak si môžem už vykraftiť loďku. Ona sa už nekraftí z lopaty. Aha. Ja som si myslel, že sa kraftí aj z lopaty. Asi od novej verzie sa už nekraftí. Od 1.20. Od 1.20. Teda už nie je taká nová chysta, už 1.21. Ale teraz si ma hlavne nevšimaj. Lebo ja idem na priaznivejšie miesto. Ďaleko od teba. Haha. A už mám aspoň spôsob prepravy. A ja by som... ten útes je dobrý. Ale keby som našiel nejaký iceberg... A tam je veľa piesku. Najveľa piesku. To je ešte lepšie. A veľké hory. To čo je? Wow. Už som vysielala vysoké hory, ale takúto generáciu som ešte nikdy nevidel. Ona... Kam? To je jak CRU 422, ináč keby ste chceli nejakú hororovú verziu, aby som natočil, tak ľudia môžem. Ale čo to je? Ja idem hentam pod tú skalu. Ale prvé si no vlastne môžem, mám ešte kúsok dreva. Ale what the... Hej, toto je strašne pekné pobrežie. Tu si musím v tej skále postaviť dom. Toto je strašne pekné. What the? A tam sa zase bude dobre ťažiť kameň. No čo to je? Ja by som si predstavil, že si v tej skále postavím dom. Toto som to moc dobre nemyslel. A vlastne hej, tu je táto hnedá. A tu sú aj yes, tak toto je super. Túto hnedu si musí aj naťažiť. To je jaká? To je tá štrková, hej. Táto hlina je super. Tu by som použil aj na nejakú záhradku. Sice je to taká mŕtva, ale keď sa nemôžem dotknúť zelené. Čiže ja svojom okolí nebudem dobrovoľne dávať. OK, ale vieš, že tam už nepôjdem. A už jeden dôvod sa naskytol, prečo tam nepôjdem. Zombík, skeleton, creeper. Ja sa zapnem, že sa bebko zelené. Tí draudovní podmorskí sú inteligentnejší. Wow. Nikto nič nevidel. Mňa to nezabíja asi, lebo na tom bloku, čo sa spálnem. A tu sa tvorí tráva. To je hrozne zle. A zasa od začiatku. Takže pod ten útes už nejde. Aspoň jedna dobrá vec, čo som zistil. Hej, ale ja tu nevidím žiadny strom. Nie. Tak asi sa budem musieť k ňou dostavať, ale to nevá. Tak to piesku by mi malo stačiť. Mohol by som tu dať parkour, len isto by som sa, lebo ja sa na normálnom, musím takto čupieť. Ja sa na normálnom parkouru nerozbijem, ale na tomto sa, hej. Tuto, aby som z ten strom, aby mi to ešte nepadalo na tú zelenú. Si ešte nejaký piesok naberem. Tak. Musím si čupnúť. A obstávam si ten strom krásne. Takto. A hlavne teraz zničím tieto listy. Jeso. Aj tuto, aby som nemal šancu sa ich dotknúť. Tak a teraz pokácam strom. Potrebujem aspoň nejaké drevo. Nejaké drevo. Počkajte. Keď máte to dobre nastavené. OK, mám 5 tohto dubového polena. Z neho si už nevykraftím, ako minulé. Síce by som mohol dávať, že stále od začiatku a hra končí, ale tak keď ma zabil hentam a to nebolo na zelenú a nebudem plýtvať svetami.
Čiže to, na čo som robil. Mod logik. Čiže zase si urobím loďku. A teraz si pre istotu urobím aj krompáč a sekerku. Lebo na čo meč? Lebo sekerkou sa viem brániť aj kopať tento, čiže lepšie než meč, čiže síce slabo, ale hneď bude mať kamenné. Aspoň dúfam. Hej, kde som nechal... Jaj, tu je. Som totálny. Ja nevidím vôbec nič. Tam sú nejaké slamy vo vode. Že by. Keby to bolo nadpojené a nebola tam zem, tak to by bolo dokonalé. To by bola taká bažina pre mňa. Nie. Keby to bola tá špeciálna taká bažina. Ja si tu urobím prieplav. To nebolo, to bolo loďkou. To je nebezpečné miesto. OK, ja už sa smýva. Čiže ja by som takto sa ne... tu je prieplav. Čiže ja by som šiel do stredu jazera a nechal by som to tak. Tam bude v najväčšom bezpečí. Nie, tam nebudem. Ja idem sa do stredu oceánu.